V nitrianskych Hrnčiarovciach bola hlavnou témou stretnutia súčasná politická a ekonomická situácia na Slovensku. Minister pôdohospodárstva a obyvateľ obce Nitrianske Hrnčiarovce Ľubomír Jahnátek zhrnul úspechy, ktoré vláda dosiahla a načrtol smer, ktorým by sa chcela strana v budúcnosti uberať. Budeme kontinuálne pokračovať v hospodárskom raste, v ekonomickom raste, v medzinárodnej rešpektácii Slovenska. V Novej Vsi nad Žitavou sa konal posledný míting kandidátov na poslancov do Národnej rady v Nitrianskom kraji. Za vysokej účasti obyvateľov si Marek Ileš a Martin Nemky naposledy v tomto predvolebnom období užili atmosféru, ktorú takéto mítingy prinášajú. Kandidáti si po oficiálnej časti v sprievode starostky obce prezreli výstavu starých ľudových tradícií umiestnenú v kultúrnom dome. Nová Ves nad Žitavou neustále zlepšuje podmienky pre svojich obyvateľov a vďaka tomu prosperuje. V našej obci sa zmenilo v prvom rade bývanie pre mladé rodiny s deťmi, nakoľko sa tu postavili bytovky, ktoré umožňujú toto bývanie. Samozrejme aj za účinnosti a podpory vlády Slovenskej republiky, ktorú je predstaviteľom pán Fico. Ďalej je to podpora zo strany Smer sociálna demokracia aj pre našich dôchodcov, kde je to prispievanie, či už je to v rámci rôznych výziev, do ktorých sa naši dôchodcovia prihlasujú a sú im schvaľované, a aj celkovo pre fungovanie obce v rámci prerozdelenia dane, kde opäť obec prišla k vyššiemu balíku peňazí, ktoré dostáva.